Určite mi dáte zapravdu, že nájsť dobrý laptop na editáciu videa nie je až taká sranda. Zdravím vás, dámy a páni, volám sa Michal Barok, filmmaker, fotograf a veľký nadšenec do fotovideotechniky, čo zahŕňa aj čo? Úpravu a strih videa. Dnes mi prišla táto špecialitka v rámci mojej spolupráce s LG Global Korea. A povedal som, že spravíme nejaké testiky, hodím tam MP4 vo Full HD z nejakých foťačikov, ale aj ProRes a RAW format z C200 a z C300 Mark III, ktorá je úplne ešte nová, ešte sa ani nepredáva, ale už som ju testoval a mám nejaké súbory, tak som si povedal, buď to ustojí ten laptop, alebo vybuchne a zhorí, takže poďme si ho otvoriť. Dobre, efekty mi moc nejdu, ja som to predtým rozrezal, pretože keby som to robil pred kamerou, tak pri mom šťastí sa podrežem. Je to krásne zabalené. Mal by to byť LG Gram 17 2020, takže... Tak čo to tu máme? Začneme tými drobnosťami, ktoré budeme potrebovať. Kábliky. Človeče, neviem čo to je, tu bude určite nabíjačka, nejaké nápajanie, tu USB-Cčko. Ale to, čo nás zaujíma, je samotný laptop. Samotným dizajnom sa nebudeme nejako zrušovať, vy si viete pozrieť všetky tie výstupy, ktoré tu sú v tých špecifikáciách. Čiže od kariet, sluchadiel, napájania, USB-Cčka, HDMIčka a podobných vecí, takže s tým nebude asi nejaký problém. Poďme sa pozrieť radšej na to vnútro. Čo mňa veľmi zaujalo, keď mi písali z LG, tak je technológia toho materiálu, že je to také celé odprúžené. A v podstate týmto spôsobom to zabraňuje nejakému prasknutiu. Respektíve je tu menšia pravdepodobnosť, že sa to praskne tým, že to zaťažíte povedzme nejakou váhou toho fotoaparátu, keď ho bude mať v batohu a náhodou sa ten batoh prevrhne. To isté platí aj o tej časti, kde je displej. Vidíte, že sa to pekne vlní. A keď ho zacvaknem, tak vidíte, že tá horná časť je krásne odprúžená. Čiže nemusíte sa báť, že pokiaľ ho zaťažíte knihami alebo naozaj prekotí sa nejak ten váš batoh s technikou a trošku na ňo pritlačí, že by sa to hneď prasklo. Podľa mňa je to perfektná vec. A pokiaľ to berem z môjho pohľadu, že chodím natáčať, fotiť, berem tú techniku so sebou, cestujem s tým, hádže sa to kade tade po autách, tak za toto má LG u mňa obrovský bod. Medzi tým som dal už ten laptop nabiť. A prvú vec, ktorú stiahnem do toho laptopu, je DaVinci Resolve. Pre tých z vás, ktorí neviete, čo je DaVinci Resolve, tak je to software na strih videa a color grading. Je to profesionálny software a má aj svoju free verziu, ktorú si viete stiahnuť na www.blackmagicdesign.com. Ja už mám DaVinci Resolve teda nainštalovaný. Môžeme si ho rovno spustiť a hodíme si sem zo pár snímkov, ako som slúbil. A stiahneme ich z tejto úžasnej CF Express karty od Vice 512 GB, čo mi pripomína, že tento laptop má dva disky 512 GB SSDčka, je to Intel i7 10. generácie a má v sebe 16 GB RAM. A ešte vám chcem upozorniť, že ja nie som nejaký expert na laptopy alebo napríklad na tie PC zostavičky, preto chcem spraviť práve nejaký praktický test. A preto tam chcem hodiť tieto zábery. Ja už som to hodil samozrejme na disk, nemusím tu ukazovať všetko, jak sa to tam naťaháva, zbytočne tu naťahovať ten čas. Čiže hodil som to sem. OK, prechádzame do tejto časti a začneme z úplne zľahučka. Snímkou z Canon 6D Mark II, čiže klasické Full HD, 60 frameov. Je to takýto dravec, ja vypnem zvuk, OK. A dáme prehrať. OK, myslím si, že tu s tým prehrávaním nebude nejaký problém. Dám to do tohto režimu kino. No a tu som ani nečakal, že by bol nejaký problém, pretože je tam 16 GB RAM a pri tých špecifikáciách to úplne v pohodičke zvládol aj na mojich starších počítačoch alebo tiež nejakých laptopoch, čo som používal. Takže tu sa nebudeme nejako ani zdržiavať. Čo mňa zaujíma, dám to teraz, alebo nechám to tu. Hodím tam ProRes. ProRes 4K. Kamery Canon C500, je to kinokamera, čiže 4K, môžeme skúsiť to prehrať. Okay. Je to takýto záber z hradu Hohenwerfen.
Bol to fotoprojekt, respektíve workshop s Igorom Slovákom, úžasný fotograf. Je to taký snímok, aký to je, ale chcel som vidieť niečo takéto, som tam chytil z toho ProResu. A vidíte, že v pohodičke mi to prehrá bez nejakých problémov. Čo som veľmi rád, pretože pri väčšine fotoaparátov, ktorých používate, tak ProRes ani nemáte. A pokiaľ použijete Atomos, tak pôjdete práve do toho ProResu z väčšiny tých zrkadloviek alebo aj tých mirrorlessov. Takže pre mňa už teraz je ten notebook OK. Skúsim tam hodiť úplne v rýchlosti ešte jednu vrstvu pre istotu. A chcem vás upozorniť na jednu vec, že samozrejme toto nie je úplne smerodajný nejaký test, ktorý tu ja robím. Je to len z takého môjho praktického pohľadu to, čo ja používam. Samozrejme, že ten laptop sa môže po roku úplne inak správať. Môže sa inak správať, pokiaľ bude plný, alebo ja neviem, proste bude tam nejaký seriózny, obrovský projekt. Iba v rýchlosti tam nahádžem nejakú saturáciu, zmením. Len nech tam proste niečo je, nebudem pozerať teraz na to, ako to vyzerá, alebo je to nad sebou. Dve vrstvy. OK, skúsme. OK, myslím si, že nie je tu nejaký problém. Stále je to v plnej kvalite toho prehrávania. Takže ja som s tým spokojný. Už teraz viem, že na všetky tie moje veci, ako sú vlogy, alebo keď ideme niekam s chalanmi, tak mi to úplne bude stačiť a môžem si z toho niečo aj postrihať. Ale ako hovorím, asi na nejaký veľký projekt, ja neviem. Mohol by som na tom nastrihať aj ten projekt. Poďme teda dať trošičku tomu do tela. Mám tu RAW formát z Canon C200, čo je cine kamera. Tiež, ale novšia generácia než tá C500 stará. No a tu už je ten RAW formát. A tu ani nesnívam, že by to prehralo, tak možno ma to prekvapí, ale myslím si, že nie, lebo na to ani fakt lepšie počítače niektoré nestíhajú. Dobre, čiže playback ide v plnej kvalite, čo si môžeme všimnúť. Ja viem, že vy to asi teraz nevidíte, ale musíte mi veriť. Á, tu už je to vidieť. Dobre, tak tu už to seká, tu už to nezvláda. Ale stále si myslím, dobre, že nejakým spôsobom to prehráva. A môžem si aspoň niečo odpozorovať. Ak by som bol na nejakom projekte, kde budem používať C200, tak minimálne môžem urobiť to, že si tie snímky môžem odkontrolovať niektoré, keď nebudeme so sebou nosiť strižňu alebo nejaký strihací počítač, tak aby som si aspoň pozrel. Ináč toto isté by sa mi hodilo na IBC-čku v Amsterdame, čo som bol, že by som si vedel odkontrolovať niektoré zábery alebo večer na hoteli, aby som si vedel niečo s tým spraviť. A poslednú vec, čo tu máme, je RAW formát z C300 Mark III, ale to už ani vôbec nedúfam, je to 120 frameov RAW a je to 1 gigabit za sekundu, takže keď to nezvládlo predtým ten jeden snímok, tak s týmto sa to naozaj bude len a len trápiť. Dobre, ja som to v rýchlosti gradol, ale pochybujem. OK, s tým, že to vlastne má 120 frameov, tak to vidíte ešte spomalene. Nejakým spôsobom aspoň si to viem odkontrolovať. OK, ja som z toho nie nejak prekvapený. Čo povedať na záver, ja som s tým laptopom spokojný, dizajn, váha je neskutočne ľahký. Je naozaj parádny, vyzerá, že je odolný, ale to zistím po nejakom čase, pretože teraz sa ten laptop môže správať úplne inak, ako sa bude správať povedzme o pol roka. Ale v rámci mojej zaujímavosti, akože o tento laptop som chcel spraviť toto videjko, možno sa k nemu potom vrátim. To isté výdrž, batérie sľubujú 17 hodín. Uvidíme, čo je z toho pravda, keď ho poriadne zaťažím práve nejakým strihom a uvidíme, aké to bude povedzme o 3 alebo o 6 mesiacov. Uvidíme, ako sa to bude chovať, keď tam bude zaplnený ten disk a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ja už ďalej nebudem ospevovať ten laptop, pretože mám s nimi teda spoluprácu s LG dlhodobú. Každý ten produkt mi po kampanii ešte k tomu nechávajú, takže mohlo by to vyzerať dosť zaujato. Ale chcel som vám teda povedať o pár tých veciach, ktoré sa mne z praktického hľadiska celkom páčia. Cenovka je toho laptopu niekde okolo 1700 až 1800 eur, takže to nechám na zváženie vám, ako vidíte pomer cena a výkon toho laptopu. Toto je LG Gram 17 2020. Napíšte mi prosím do komentáru, čo sa vám na ňom páči, nepáči, s čím editujete vy a z akých kamier. A pokiaľ sa vám páči táto tematika, foto, videotechnika, všetko, čo k tomu patrí, tak zvážte, či nedať odber na môj kanál. Ďakujem, že ste si pozreli videjko až do konca. Majte sa pekne.
Čaute.